sme členkami Zväzu slovenských učiteľov a dovoľte, aby sme vás pri tejto slávnostnej príležitosti oslovili. Jedným z najdôležitejších cieľov Zväzu slovenských učiteľov je pozdvihnutie národného povedomia, pestovanie vzťahu slovenskej mládeže k svojmu národu. Zväz slovenských učiteľov chce touto svojou činnosťou nadviazať na tradíciu, ktorá sa vinie celou históriou slovenského národa, keď národnými buditeľmi boli najmä kňazi a učitelia. Medzi najvýraznejšie osobnosti našich dejín patrí práve otec národa Andrej Hlinka, ktorého život a dielo si dnes s úctou pripomíname. Andrej Hlinka po celý svoj život bojoval za uznanie práva slovenského národa na sebaurčenie a národnú svojbytnosť. My, národne cítiaci slovenskí učitelia, si uvedomujeme, že tento boj neskončil. Za svoju svetú povinnosť odkaz Andreja Hlinku rozvíjať. Andrej Hlinka je veľmi príťažlivým vzorom pre mládež a je úlohou nás, slovenských učiteľov, aby sme mladých ľudí s týmto žiarivým príkladom národovca oboznamovali a inšpirovali. Príčina tohto stavu je jednoducho v tom, že Slováci
sú ešte stále pánmi na svojom vlastnom území. Pred dnešným slávnostným zhromaždením venovaným pamiatke Andreja Hlinku vyzývame vás, poslanci Slovenskej národnej rady, k historickému aktu prijatia deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej národnej rady na území Slovenskej republiky. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.